nekonečných možností, kde nič není nemožné. Každý máte schopnosti dosiahnuť život plný hojnosti. Jedno, ktorou cestou hlavne kráčaj z radosti. Tak nadýchni zhlboka ten kyslík do plúc a s výdychom si predstavuj to, po čom túžiš. Osud vezmi do vlastných rúk a pamätaj, dostaneš len to, čo si zaslúžiš. Sú isté zákony, ktoré mal by si poznať. Aby si niečo prijal, musíš sám to odovzdať. A nemyslím tým všetkým okolo sa rozdať, ale dva extrémy do rovnováhy dostať. A zostať v tom, čo ťa hlavne baví. To znamená byť hravý, viac ako dravý. Nedaj sa naočkovať strachom, nepozeraj správy. Daj si chill out, všetko jak baviť. Milujem veľké výzvy a sám život jedna z nich, tak zhadzujem zo seba posledné zvyšky reťazí. Už nemám zájem vykonávať niečo, čo ma nebaví, keď jedinou motiváciou je vôňa peňazí. A je mi sveta žiť, idem to osláviť, vnímať krásu a úprimne ju pochváliť. Radosť a tvorivosť je najsilnejšie kombo a zmysel v tomto je pre mňa konať dobro. Aj ty zisti, čo chceš robiť zo všetkého najviac a rob to, nech už je to čokoľvek. A získaš tak záruku, že život stojí za viac. No príjmi zodpovednosť, keď chceš žiť slobodne, lebo nikto není slobodný, kým není svojím pánom. A tým pádom prajem ľuďom radšej dobré ráno. Je rok 2012, už není čas na makrospánok. Treba zastaviť spoločne ten smrtonosný závod. Ľudia hľadajú spôsoby, ako získať šťastie. Ja nerobím nič, nehávam trávu, nech rastie. A ono to príde správny čas na správnom mieste. Stačí sa podať tomu a povolíte preste. Tak nech každý jeden jak Benjamin Button. Na betón je môj sen dožiť ako Matuzalem. Ničiť svoje zdravie, tak na to som už antitalent. Radšej celý deň sa kúpem pri tomnom okamihu a pozorujem vtáky, cítim sa byť jedným z nich. O seba premene píšem teraz prvú knihu, jak nich, čo predal Ferrari a chytil druhý dých. Nehľadám poklady, ja ich nachádzam vo všetkom, čo dennodenne stretávam. Jednota so životom je tá cesta, je cieľom. Som umelec, život je umelecké dielo. Otáčam ďalší list na čistý papier a píšem novú predstavu o živote, čo má hlbší zmysel. A v tomto presne budem autonómny. Viem, že vesmír je hojný, tak nebudem skromný. Želám si blahobyt, lebo som toho hodný. A odpúšťam sebe ako prvému ten pocit viny. Základ je seba láska, po nej
blížnych. Keď sa chcem zbaviť následkov, musím liečiť príčiny. Život je priamy prenos, chyby nenapravíš vstrižne. Kto je pán tvojho sveta, keď to nie si ty sám? Ukáž nám pravú tvár, zahoď masku, otvor myseľ do kola. Koleso osudu sa dokola točí, závoj ilúzie mi padá pred oči, keď nevidím rozdiel medzi faktom a fikciou. Srdce poverím jurisdikciou a potom zostávam vo svojom strede. Za potom je vonkajší svet a tam zúri cyklon. Ja v kľude v sede žiarím jak foton, som delý na 100% jak kotón. Jak bavlna, prúd ma unáša, hojdám sa na vlnách toho oceánu, na ktorým stal kedysi majestátne ako symbol pýchy kolos. Rocky dneska sú na dne mora jeho trosky a sú to dosky, čo predtým znamenali svet pre jeho ego, lebo správal sa k jebu. Koľko rýb je v tomto mori, toľko chýb na konte pre málo pokory. Pýcha ti nedovolí skutočne tvoriť, poznám to na sebe, je to moja story. Prešiel som agóniou i extázou ega, seba premena je pre mňa alfa omega. Teraz môžem sa vydať do vyššieho sveta, oslobodiť mysel a začať lietať. Kto je pán tvojho sveta, keď to nie si ty sám? Ukáž nám pravú tvár, zahoď masku, otvor myseľ do kola. Hovoriť striebro, mlčať zlato, lebo skúsenosť je skutočná vedomosť a práve poznanie, o ktorom sa nedozvieš z kníh a mohol ich kľudne napísať aj Platón. Musíš to prežiť na vlastnej koži, treba to dožil do všetkých ložisk, nastaviť harddisk na nový systém, aby ožil ním každý jeden atóm. A mám to, som rád tomu, že som ukázal to, ten príklad toho, že dá sa zmeniť, smerovať ku svetlu, nezostať v tieni. Ja sám to žijem, to čo hlásam, hlásam presne to čo žijem. Aký je výdaj, taký príjem, všetko na svojom mieste, carpe diem. Povedz nám, kto je pán tvojho sveta, keď to nie si ty sám. Ukáž nám pravú tvár, zahoď masku, otvor myseľ do kola. Musíme túto spoločnosť zmeniť, ale jediný spôsob, ako to urobiť, je zmeniť jedinca. Žiadny iný spôsob neexistuje. Není žiadna skratka. Buďte sami sebou a sami so sebou budete silní. Masa je hlúpa, je to stádo oviec. Vystupte z davu a buďte osamelý lev, ktorý bojuje.